Poznáte Scheid-Bachmann? Nemecká rodinná spoločnosť s viac ako 150-ročnou tradíciou pôsobí už 30 rokov aj na Slovensku. Našu centrálu nájdete v Žiline, výrobu v Byči a softverové pobočky v Bratislave aj v Košiciach. Sme technologická spoločnosť, takže neustále sa snažíme vytvárať nejaké nové inovatívne riešenia a to ma baví. Človek nastúpi na nejakú pozíciu a postupne tým, keď je šikovný a ukáže sa, tak sa mu otvoria ďalšie možnosti. Takže keď človek chce, tak dokáže sa dostať vyššie a ďalej. Tým pádom by som povedal, že je to aj dobrý kariérny rast pre ľudí, ktorí hľadajú prácu, kde sa môžu prakticky usadiť na nejakú dobu. Firma je dlhodobo stabilná, má široké portfólium a má výborné zamestnanecké benefity. Čo je pre mňa zároveň osobne veľmi dôležité, je, že má aj svoje hodnoty, ku ktorým naozaj ašpiruje každý deň. V Scheid-Bachmanne som začínal ako študent počas 4. ročníka vysokej školy na pozícii Java developera a neskôr som pokračovala na full-time pozícii. Prečo mám rada svoju prácu? Pretože sa v nej môžem realizovať. Mám medzinárodný tím a vďaka tomu rozvíjam svoje jazykové zručnosti. Takisto môžem spoznávať nových ľudí a nabrať nové vedomosti. Veľmi sa mi páči ochota zamestnávateľa výjsť v ústrety ľuďom s čiastočnými úväzkami, či už s prácou cez home office. Pre mňa ako matku je to veľmi dôležité. Hneď som si tu našiel priateľov, s ktorými trávim aj voľný čas a viac menej aj samotná firma nám ponúka veľa team buildingov. Takže na mojej práci sa mi hlavne páči to, že je tam okamžitá spätná väzba. Znamená, že my vlastne monitorujeme zariadenia všade možné po svete. Ja konkrétne v Toronte a v Ottave a napríklad sú to prechodné brány v metrách a na letiskách a takisto aj zariadenia na kúpu lístkov a keď vidím, že sa niečo pokazí, tak vlastne moja práca je to opraviť a keď to na diaľku opravím, tak prakticky do 5 minút vidím výsledok, že zariadenie opäť funguje a ja viem, že som svoju prácu dobil správne a ľudia môžu ďalej cestovať. Baví ma, že pracujem na zaujímavých projektoch, baví ma, že pracujem s rôznymi ľuďmi a že sa neustále všetci nejakým spôsobom posúvame dopredu a inšpirujeme. Prečo mám rada svoju prácu? Pretože nie je jednotvárna, je za každým iná a prináša mi každý deň nové výzvy, ktorým môžem čeliť. Výsledkom mojej práce sú spokojní zamestnanci. Starám sa o to, aby vedeli, čo sa v spoločnosti deje a aby mohli využívať široké spektrum benefitov. Pracujem ako software developer, to znamená hlavne Java a nejaký front-end, takisto aj databázy. Je to presne to, čo študujem a čo by som aj chcel robiť po skončení školy. Prečo by som odporúčal Scheid-Bachmann? Pretože tak ako ja, tak možno aj vy ste študenti, ktorí chcú cestovať, zapájať sa do medzinárodných projektov, osobnostne a profesionálne rásť a učiť sa novým veciam. Môj tým by som odporúčala preto, že napríklad je tam možnosť ísť do Kanady, čo je veľmi zaujímavé, a sledovať výsledky svojej práce naživo. Sme partia správnych ľudí so správnymi hodnotami, so srdcom na správnom mieste. Pracuje u nás naozaj rôznorodý kolektív. Introverti, extroverti, športovkyne, nadšenci techniky aj party, dokonca vychýrení kuchári. Zdieľame medzi sebou nielen pracovné, ale aj osobné know-how. A vždy je sa tu s kým porozprávať.